že to robia ľudia za to, že to bol ich koníček, ale z koníčka dneska nevyžije. Žena vám povie, že no dobre, ale náš sused robí v telekomunikáciách, donese dvojnásobnú výplatu, večer sa doma vyspí a není nervózny nič, nikto ho nebuzeruje, žiadne preskúšania, žiadni doktori ho nebuzerujú. A ďalšia vec z toho, že